posunutý tuto. Tu ho necítim, cítite to? Mhm. Tu, hej. Áno. Cítite, jak to tu vyzerá, keď na to tlačím? Hej. No, čiže tu je problém. Hlavu na bok, nakloniť, uvoľniť rameno, aj krk, hlavu, úplne všetko. Dobre. Teraz ľavú stranu a uvoľniť rameno, hlavu, krk nech je uvoľnený úplne. Dobre. Dobre, teraz som ruku a uvoľniť sa. Viac uvoľniť to rameno. To bolo moje. Uvoľniť sa. A ešte rameno uvoľniť. Dajte hore na hlavu tie ruky do predklonu. Dobre, ja vás takto obchytím a nadvihnem, že by sa toto tu uvoľnilo, dobre? Musíte byť celý uvoľnení, aj v nohách, aj v rukách, v lakťoch, všade. Čiže pusťte lakte dole a uvoľniť sa úplne, výdych. V nohách, v trupe celý uvoľnený, trošku vás nadvihnem, výdych. Dobre, bolo cítiť uvoľnenie, hej? No, bolo cítiť. Ešte. Dobre, teraz hlavu na bok. Takto a uvoľnený, hej. Ramena nech sú uvoľnené a výdych. Výdych. Dobre, na druhú stranu. A výdych. A uvoľniť sa. Dobre. Naspäť. Uvoľniť celé rameno. Ešte. Dobre. Chcem uvoľniť rameno, je uvoľnené lopatka. Ešte viac. Dobre. Čiže zatlačím tuto, vydýchnite. Dobre, ešte výdych. A ešte výdych. Dobre. Dobre, stále uvoľnený. A nerobte nič, len buďte uvoľnení, hej, výdych. Tak. A výdych, uvoľniť sa. A ešte trochu. Dobre. A ešte výdych. Tak, a ešte. Dobre. Výdych. Ešte. Výdych. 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 Dobre. A výdych. Viac uvoľniť sa, výdych. A viac uvoľniť sa, výdych. Ešte trochu. Dobre. Čiže ak som povedal, musím uvoľniť celú chrbticu, aby došlo k uvoľneniu viac menej aj tu, hej. Čiže uvoľnený, hej. Výdych. Dobre, ešte. Dobre. Uvoľnite sa. Dobre. Tu trošku sa uvoľnilo, že? Uvoľniť sa. Uvoľniť sa. Toto si. Hlavu hore. Naspäť. Dobre, čiže teraz musíte byť celý uvoľnení, dobre? Dýchate len cez nos, ústa sú zatvorené, dobre? Čiže uvoľnený, hlavu puste do ručníku, puste ju dole, dole hlavu, tak dobre. A úplne uvoľní v trupe, nohy ostanú tam, kde sú, dobre? A dýcham len cez nos, čiže uvoľnený, najviac ak ide, tak dobre. Naspäť a úplne uvoľnený, najviac ak ide, hej? Čiže výdych a uvoľniť sa. Ešte. Dobre. A ešte raz do jednej strany. A dýcham. Uvoľnený. Uvoľnený stále. Ešte. Dobre. Nehybte hlavou, ani krkom uvoľnený, pretože vaša chrbtica zažila teraz šok. Takéto človek nezažíva bežne, hej, čiže... To teda zažila určite. Dobre, čiže... Nehybať hlavou teraz aspoň pár minút, dobre? Ležte kľudne. Brutálne to bolo. Mal som pocit, že mi popraskalo všetko, čo mám v chrbte. Ale akože nebolo to bolestivé, to bol taký zvláštny pocit a určite je to úľava.